V roku 2020 som skončil so zápalom svojich čriev a podozrením na Crohnovú chorobu v nemocnici. Bola to pre mňa ťažká rana, ale ja som vedel, že som si za to mohol sám. Dovtedy som žil veľmi zlým životným štýlom a ja som si povedal dosť. Vedel som, že ak chcem žiť ďalej na tomto svete, potrebujem proste zdravé telo. A ja som sa rozhodol som sa bádať, hľadať, nachádzať riešenia, ako vyliečím a ako zregenerujem svoje telo, ako mu pomôžem. Začal som čítať desiatky odborných kníh, výskumov, rozhodne aj štúdií a skombinoval som ich so starou múdrosťou čínskych medicín. Dal som dokopy všetky potreby nášho tela na úrovniach mysel, telo a duch, ktoré môžu a ovplyvňujú každý deň naše zdravie i mentálnu pohodu. Zišlo z toho ako koncept 11 kľúčov zdravia. Podotýkam, nič nové som nevymyslel som tú teplú vodu, iba som skombinoval to najlepšie, čo naše tela potrebujú. Ako píšem aj v mojej knihe, ktorú verím, že čoskoro vydám, tak vedľajší účinok cesty k zdraviu je pochopenie samého života. 11 kľúčov stojí na 4 základných pilieroch, 4 základných princípoch. Výživa tela, regenerácia, detoxikácia a čistenie emócií. Všetko zhrniem najstručnejšie, ako to len pôjde. Priatelia, toto je kanál Mytedu mysel, tela, duch. Ja som našiel a hľadal som kľúče zdravia. Učíme sa byť nezlomní, zdraví a vedomí a ja vám ďakujem za odbery, za lajky, za komentáre. Je nás tu skoro 1500. Veľmi pekne ďakujem. Či máš zdravotné problémy, ktoré chceš vyliečiť, či si športovec, ktorý chce zlepšiť svoje športové výkony, alebo si len jedinec, ktorý chce zmenu, tak ja verím, že tie kľúče ti pomôžu. Kľúč číslo 1 je správne dýchanie. Je to primárna potreba tvojho tela, je vzduch. Tvoje telo potrebuje správne dýchať bránične. Najskôr sa ti zdvíha brucho, potom sa ti dvíha hrudník. Každá tvoja bunka potrebuje každú sekundu dostatočný prísun kyslíka. Chyby sú jasné. Dýchame plitko, cez hrudník, kde nevyužívame celý potenciál našich plúc počas dňa. Existujú dýchacie techniky Wima Hofa, ktoré sú založené na hyperventilácii a zadržiavaní dýchu, ktoré preukázateľne zvyšuje odolnosť, zvyšuje nám výkon a má aj protirakovinové účinky. Kľúč číslo 2 je hydratácia. Veľmi dôležitý kľúč. Voda je druhá najzákladnejšia potreba nášho tela. Voda prenáša tie podstatné živiny. Hydratácia tvojich buniek je neuveriteľne podstatná. Priamy základ tvojho bunkového zdravia. Správne zvolenou hydratáciou vieš podporiť to tvoje bunkové zdravie a ja ti odporúčam piť prevažne prefiltrovanú čistú vodu. Ja osobne používam tie pokročilé filtrácie Kangen. Kľúč číslo 3 je črevná mikrobiota. Tvoje bilióny črevných baktérií, ktoré vyživuješ jedlom každý deň. Rozmanitá rastlinná strava, bohatá na vlákninu, podporuje protizápalové kmene v tvojich črevách. Tie ti budujú zdravie. Naopak prebytok mäsa, vajec, cukru a všeobecne z živočíšnych a ečkami prepchatých potravín ti produkujú prozápalové baktérie, ktoré môžu časom narušovať tvoju črevnú sliznicu a oslabovať ti tak tvoj imunitný systém. A ten je najpodstatnejší. Osobne ja jem iba 3-krát denne, praktizujem fasting, aby som maximalizoval regeneráciu svojej črevnej sliznice. Kľúč číslo 4 je rovnako dôležitý. Volá sa cirkadiálny rytmus tvojho tela. Tvoje telo miluje, keď robíš veci pravidelne a miluje pravidelný čas jedenia, vstávania či zaspávania. Tvoje telo si vie zosúladiť ten rytmus tak, aby mu zostávala energia. Kľúč číslo 5 je spánok. Je to jediný čas, kedy tvoje telo využíva plný potenciál regenerácie. Minimálny čas spánku je 7 hodín neprerušovaného spánku z jednoduchého dôvodu, aby sa vystriedali všetky tvoje spánkové cykly. Ak budeš robiť prvé 4 kľúče správne, tak tie ťa podporia aj tvoj spánok, aby sa ti zlepšil spánok. Na mojom kanáli nájdeš aj návody, ako lepšie zaspať, to dám sem hore. Kľúč číslo 6 sú vitamínové doplnky. Ak nemáš pestrú a rôznorodú stravu, vieš to jednoducho doplniť. Napríklad vitamínom D, zinkom, omega-3. Aj keď si myslím, že príroda na každú chorobu vymyslela svoj liek. Číslo 7 je cvičenie a pohyb. Už 15 minút denne kardia a celkového prekrvenia tvojho tela predĺžuje život. Potrebuješ pohyb pre zdravie tvojich čriev, zdravie srdca, ich celých orgánov i pevnosti kostí. Ráno je ideálne na kardio a podvečer je ideálne na silový tréning. Kľúč číslo 8 je otužovanie, sauna a masáž.
To je vlastne podpora tvojho imunitného systému pri otužovaní, ktoré aktivuje tvoje praveké odolné DNA. Potom priama detoxikácia formou sauny a uvoľnenie napätia, ktorú máš vo svaloch formou masáže. Veľmi efektívne. Kľúč číslo 9 je meditácia. Je to vlastne uvoľnenie tvojho vnútorného napätia. Je to vlastne regenerácia tvojho tela znútra. Je to kontrola nad myslením, kontrola nad vibráciami, ktoré vysielajú naše telo i mysl. Kľúč číslo 10 je sa vyčistenie od negatívnych emócií. Je to král týchto kľúčov. Pretože emócie ako strachy, traumy, úzkosti a negatívne vzorce z minulosti nám ničia zdravie a stoja za veľa ochoreniami. Dlhodobé udusené tie toxické emócie, ktoré si so sebou nesieme, nám ničia naše telo. Riešenie sú terapie, aplikované kineziológie či hypnózy. A posledný kľúč je pobyt v prírode, či už v lesoch, či už pri mori. Príroda nám dáva niečo, čo nám nevie dať nič iné. Potrebujeme byť prírody, my sme z prírody. Príroda nás lieči. Priatelia, toto všetko, týchto 11 kľúčov zdravia je ozdravný protokol. Keď to budeš robiť všetko mesiac, pol roka, rok, zbadáš obrovský benefit v rámci tvojho zdravia. Mne sa zmenil absolútne celý pohľad na môj život, aj celkový zdravotný stav. Moje zdravie sa otočilo, zlepšilo sa o 100%, pomohlo to mne, pomôže to aj tebe. Priatelia, veľmi vám pekne ďakujem a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.